Majmosti Božieho Evangelia na Ježiš Kristus. Vykrame do Veskej Peskej Lampale. Keď tane ťade, žijeme pred tým modlitevnú. Amen. Chceme začať tú modlitevnú skupinku. Chceme vykúpiť čas. Máme veľa modlitby. Chceme prosiť Pána. Amen. Je to naša úloha. A ja verím, že aj Pán očakáva. Nielen my máme očakávania, ale náš Pán očakávanie. Že sa budeme modliť, budeme prosiť Pána. Amen. Aby uvoľnil svoje požehnanie, svoju moc. A do vlasti, ktorý potrebujeme. Amen. Ale napriek tomu sa páči, aby sme Pánovi dali úctu. Amen. Kam vás dnes nevaráme, ale nechválime. Chceme mu zdať čest, slávu. Budeme ho chváliť. Amen. Celým srdcom. Budeme vyznať, že ho milujeme. Odá sa. Kam vás rečo dáte, keď som čase zadať život. Amen. Ale my vyznávame srdcom preto, lebo my naozaj milujeme Pána. Do list Petra povedal, my ho milujete, keď ho nevidíte. Amen. Ale môžeme ho vidieť duchovne. Amen. Duchos. Čačíme. Amen. Máme ho bez dáte zjavenia podľa peského spôsobu. Vieme prežiť jeho prítomnosť. Amen. A my vieme, že to je náš Pán. Prečo je to náš Pán? Prečo vieme? Aj sú sa rovnali nikomu. Amen. Ale prečo vás dnes tie rokami pene prítomnosť? My vieme, že nikto není taký ako on. Amen. To je len náš Pán. To je náš Otec a Duch Svätý. Amen. Dnes tie rokami pene. Aká novosť, keď sa vstupí na zem, to podľa vás modlíba. Amen. Poďme sa modliť. Poďme vyznať Pánovi. Prosme, aby nás naplnil svojim Duchom Svätým. Amen. Aby nám dal On modlíby. Nevieme, Bože, my sa nevieme modliť. A ja súhlasím s tým, amen. Bože, slovo nás učí. Amen, Duch Svätý nás učí cez Bože slovo. A samotný ho nám dá. Boh vám je dokonca pomôži, ale má nejaký lesky. Amen, kana. Totino, že sa má nelestali všetké z nepokane, že aj terovec, amen. A tieto odkryť pojilovali. Zvále Boh hovorí do tvoje srdca, že ťa má rád, že ťa miluje, amen. A kana mi nikelo, kana mi upevneča. Aké plávajú si? My stojíme, my sme upevnili na Božej láske, na živého Boha, na živého Pána Ježiša Krista, amen, a na živého Boha Ducha Svätého, ktorý je v nás a pri nás, amen. O, teda, Pane, keď to štýri milosť, od Santa Rika aj som počtosť, Pane, my veríme, že si použiješ aj toto, Pane, amen, a ďakujeme Ti vôbec, Pane. Chceme vyznať, Pane, všetko, lebo na ne sú tu na Dikal, na ne sú tu na Janes a Mareči, byť nás tam. A keď sa Pedro Tirolal, že Boh hľadí na srdce človeka, amen. Ale sme na ňu nič garúva, preto skláňujeme sa pred Tebou, Pane. A prosíme ťa, aby si nám odpustil každý hriech, ktorý sme, Pane, urobili, či to už myšlienkou, slovami, skutkami, zanedbaním dobrého. Ale Bože, tu robili to, čo sme nemali urobiť a sme neurobili, Pane. A vzývame Tvoju svetu, ktorú, Pane Ježišu, aby nás očistila aj naše srdce, naše svedomie, našu mysl, Pane. Aj našu dušu, aleluja, Pane. A prosíme ťa, Pane. My prepúšťame Boha, však je dnes kandelilo. Ja prepúšťam. Tak si týka Boha, kde je pýtal sa. Kaj je Peťa? Na nej, kde je Peťa Pála. My prepúšťame, prepúšťam všetko, Pane. Či už preďa zvali sa mi chodí, alebo volali sa vám, že nikto je taký nepokoj, keď Pane, ja to v Tvojom mene Ježiš prepúšťam, vo mene Ježiš, ja nebudem žiť na nevare sa ani chorý, na nevare sa ani nedorozumenie, mene Ježiš ma prepúšťam vo Tvojho života, Pane, a prosím ťa, Pane, aby Tvoja krma očistila, Pane, všetky trápenie prepúšťam, všetky choroby prikazujem vo Tvojho života, v mene Ježiš, ja to neprímam, ja príjmam Tvoje slovo, ktoré je, že Ježišovi by Kristovi ranami som uzdravený, a Tvoje slovo, ktoré hovorí, že si nám dal pokoj, Pane Ježišu, ktorý prevyšuje každý ľudský rozum. O, nech naplní, Pane, teraz naše srdcia, Tvoj pokoj, ktorý prevyšuje každý ľudský rozum. A Tvoj Duch Svätý, Pane, nech uvoľní radosť a pokoj v našom srdci. Chceme sa radovať, Pane, a chceme spievať v pokoji a v radosti, Pane. Radovať sa z toho, že si náš Pán, že si nás našiel, vykúpil, zachránil a spasil, a že sme Božie deti v mene Ježiša. Amen, kandelio. Amen. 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 Amen
Thank you.
Yeah.
Rúvanie,
do človeka. Z jeho skutkami overili ste si nového, toho, čo sa obnovuje, aby mal práve poznanie podľa obrazu toho, ktorý ho stvoril. Potom už to nie je Grek, ani Žida, ani obrezky, ani neobrezky. Barbara, skýta, otroka, slobodného. Ale všetko a o všetkom je Kristus. Čo som teda? Na to všetko majte lásku, je to všetko. Nič náš tých spojíme, ale práve sme práve a napríme, ale práve a napríme a čeho kamíte. Nič a to. Nič tu náš tých spojíme, ale nič absolútne. Ty tu najelou kamíte, nevie sa s ním spojiť. Ty sú svieti. Láskavosť, hlbokú láskavosť, pokoru, miernosť.
o meu sangue para perder. Naša je ki sa nam dajú. Odpúšťajte si, ak by mám niekto niečo proti tvojemu. Ako pán odpustil vám, tak aj vy. Ale na to všetko, Pavel, majte lásku, ktorá je zväzkou dokonalosti. A vo vašich srdciach je vládne Kristov pokoj. Preč ste aj povolaní v jednom tele. To je charakter našho Pána Ježíša Krista. To je charakter vlastnosti našho Boha. To je ovocie Ducha Svätého. Kadu del kama zamenete páro, prijať a nechať, aby to rastlo, rastlo, rastlo a tam je lauri. Aleluja. Veľa ovocia. Veľa ovocia. Zavokrenelo Ježíš. Aby ste nesli veľa ovocia. Pre slávu mojho Otca. Toto oslavuje Boha. Kad nám vykeľuje tú kámec, kad nám stal milosrdno, kad sa obetalo, a nám pre nám nebáš palasoj, no duchos. A nebáre sa do telos. Nebáre, kad nám vynia do telos, budú to da milo favor. Ale kad nás tu vedú minéja, a preve je spravodivo vede v leske, že nie je to tak, bo da sa do duchos. Láska Kristova premohla tvoje srdce, tvoju myseľ, tvoje názory, tvoje pohľady, tvoje nehe, všetko nech premože. Múd mi premoží to tilo jumo, my to pro lopatky sa nemáme. Ja som sa dal položiť Bohu na lopatky, dneska na spravodlivosť. Aký je spravodlivý Boh? Poďme, aké mňa, tá dávo, taká dá mám, kde práv. Ale mne vročo vyčína. Mne Yeah.
Kiedyś co on gadał, że teraz trpezliwe dano za niekawe. A znamy, musimy dawać pozor, ty również i nas niekawe. I ten ma ten ja. Oda płacza, ale dano jest. Oto płacza, ale dano. Prosba z Bożą, Bóg jest prawdą, na siłę z tym.
pala ti se radinu milostrno, gdje mi budeme prosit, milost, on počne, on može dat, a ne že on bez ti zaslovine, a ne že da naše srzi, da naše prosbi, a u mene ježiš, Bog je dobro ti mi, ušajte od ti mi zadaj. Preučam mi ja tu. Miluj, ako ma miluješ za
ako majú moje prikázanie. A nie Ježišové hore, nové prikázanie vám dávam, aby ste sa navzájom milovali. Thank you.
Vă jupenia, vă jupra, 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 vă jup
vas tišila, te vas trizme dema, te vas poslušaj čale dema, čale se mene pijadele duhova dema, čale se mene podjetinele tadiske dema, te je samo rozokvjera skjera za nogami pe dema, nego tu tkama zema, kusi nam tu cento del de vaš tiri kamene raj, moj te siklo ne kamene težilo na tu duhos, na tu čači pe dema, kusim te pane, Ti kamni videma, vraćate signu vas, svijemo duha ovoci, ali to zrkavino da amaro živi pete. Ote amas car sa rijek pap sa mi niče šukaj, ali pap sa mi ni hudno, sa mi ni hudno deva, kaj to lišća, ali sve to duhu sta. A vke to domaga vdeva raj, vke ja da amen te kamas, nebo duhu žele spremete deva. Yeah.
nasz kralja, Pan, Pan Panowa, Król Kralów, jest Alfa Omega, Panie. Ja teraz prewazuję Twoje Panstwo, a Witiastwo nam każdym jednym bratom, każdą jedną sestrą, każdym jednym dzieciakom, kto potrzebuje Twoją pomoc, kto potrzebuje Twoje uzdrowienie. Prawie teraz. Niech jest zdrowy. Niech jest zdrowy. Posyłam tam Twoje imię, Ducha Uzdrowiciela, a Ducha Żywota. Moc to mnie jeszcze Chrystusa Nazareckiego. Amen. Ježiš, máme sa teda.
slovo, Pane, ktoré, aleluja, ktoré je ducha život, Pane, ducha na teles, ovo mora ide reakine vreda, Pane, ktoré manga veka na jela, pa teba požurila, aby srdce, Pane, reagovali na tvoje mysle, a tako im dalo do jeho rozhodnutie, ale báze, Pane, že bez Boha je, bez Boha je stačí, ale dáva mi reakine, Pane, naše, cez pokáne, požiadlo, Pane, či srdca, na kolena, či prvnú, ovo nech to je jedno, Pane, aleluja, nech sa pokoje, Pane, a nech vydajú tebe všetko, nech činia pokanie, a nech sa navrátia. Ja prehlasujem, že tí, ktorí prijali Pánaša Krista, sú požehnaní, aj keď sú oklamaní, no oklamaní, ja vám musíš ich prepustiť, mene Ježiša Krista na Dalecku. Zviazujem ťa, my rozražujeme každý putrý zúbota ďalovské, každého ducha, demona, každé poviazanstvo, my rozražujeme každé puto, my prehlasujeme, že Duch Boží je v nich a oni sú požehnaní a ty musíš prepustiť ďalov, mene Ježiš Kristus, aby sa navratili a vám ženám, aby ste sa navratili do pokoja, aby ste sa navratili, ako hovorí Žalm 91, aleluja, že tí, ktorí prebývajú pod ochranou Otca nebeského, aleluja, aby ste prišli zase svojmu Otcovi, svojmu Spasiteľovi, aby ste ho chválili a velebili celým srdcom a nasledovali Pane Ježiša Krista celým srdcom. A ja, Pane, prosím o milosť aj tých, ktorí odišli, aby sa navratili, Pane, tvojom mocnom mene Ježiš, Pane. Zachránili mi rada, čamor, nekde rokom, Pane. O, Pane, mám aj milosť vašej rodiny, vaša malé práva peňa, sauje devla, a malé práva devla, a malé peňa, nekde čamore som byť na ne, zachránime, spasíme devla. Dálo, Pane, dálo tedy milosť prodatám, Pane, vyšší pomoc, Pane. Ja prehlasujem a ja verím, Pane, a ďakujem ti za to, že tvoja milosť trvá na veky, tvoja milosť je tu, Pane, a my ťa to prosíme, Pane, aby si zasiahol, Pane, aby si poslal milosť aj im, Pane, tam, aby ich navštívila, Pane. Pokorí srdce, Pane, pokor, Pane, tak ako sestra sa modlila, daj nech je pripravené o tom zdať sa ti, Pane, že keď budú počúvať, Pane, Evangelium, ten perno dajú absa, dáva duch pokáňa, Pane, nech sú usvedčení, že sú stratení bez teba, ale že milosť je, aby sa vydali tebe, odovzdali, Pane, aby si mohol zachrániť a spasiť, Pane. Metru mandala, da tebe časkevo naloži daru, lebo džanam se salvačo deru, a žekame za mene, aleluja. Si Boh, ktorý nás miluje, Pane, sebe te ovdje nas pozna, Pane. Aleluja. Slava, aleluja. Aleluja. Pa kušamo se. Vaša vlačanú je na Kristo.
Cristo nema. Te deslizam teha. Pani reja Cristo. A te len obstremi te vakali te. Te tomo šeru reja Cristo. Te ti narame publika na tandema. A reka na svetosti ti narame puf. A na riči ne spino lapino še ame spalamente. A ne za vekere reja Cristo. A ovi ne hledi apsa ni duh reja. Dikao nasu, da diknam. Dika, želi da skerem ovici. Andu na Ježiš. Amen. Amen, aleluja. Ježiš je nas. Y da vez que te va. Es causa de...
Iată capitola 7-8, vedeți,
a to prikazuj, aby boli bezúhonní a ospravedlnení. Ale jestli sa niekto nestará o svojich vlastných, a najmä o domácich, zabil vieru a je horší ako neveriaci. Takže prelame, aby bez tej starina spala mare, prala peňa, so pirena menca, so iné ade kere, a to zboros, a to prelame, tie starina spes, te ujimina spes, palene, tie starina spes, te naturo, te dika spral peň, koji odgeniali te mestara, nane aiske zalabardo, nane le skotem po cierte, koji te čas, a te cierta spes. Ale, uterva, kana soferina, va komponina, palo prala peňa, imam bari dar palete, vete na odjave te vesta, vete na bere, lebo džana v kanave, kanave nos kuški pare, burki baba jano dživipe, že manu zbirino te odjave sta. Džana vea da, či ani, ade od danas, ani od danas pozorima, a ima ima do svetos. A pelo ovi fule te lejno, ovi ima ima do svetos. Bio da, te šaj pomaga, a mi džas pospodimo, znaže se para penja, Aleluja. Vašo neve je so prijavle aká na rodiny a te vašo baba prava penia sa ve meknane upevnime skajtika te mek birine tete pere. Aleluja. Oče nebeský, ale za mnou tu te raja deva. Manga sto da ne tire čas kero nam ježiš. Manga sto, oj tu duhu svati, te preles je nadvlada, uvedenje, aleluja, to je kem prales kero, to je ka penia kero. Sa ve meknane vibudime, aleluja. Sa ve meknane sa mi mi načel po pevný základ, aleluja, tu pomáha oči nebeský. Oj, tebi čavec, aleluja, tyre čavec, a mani le služobníke, aleluja, a to je ke prale spenia, ka zimnilo, aleluja, preko na šate, aleluja, sa mi ma durile, a gondoline no ine le devlea, a oni ma nane, lebo ine a to svetos, a kapele mi bez te navratilo, či te činilo pokanie, a tebi sa nám celé ile a pale, te zavabolam, lende o jelo, aleluja, ale aké sa je fakt, aleluja, i te labolo te, oj Ducha Svatého, aleluja, Oče nebeský, mám nás tu, a vás angol tu te raja, te Oče nebeský, ale tu de vlantro vás, aleluja, lebo tu zás ti uvidel, niko na lavo, tyre vás, aleluja, a tyri cirkva na premožívaní vrany pekelné, aleluja, mám nás tu, Oče nebeský, vyčávame, aleluja, zábarame, aleluja, pro nebes, le služobníke, aleluja, to je kde skazí nilo, preko na šade, aleluja, te pocinda zne devla, tu penes, vy silný vo viere, pa, ujímajte sa slabý vo viere, amen, kama za da te činil, aleluja, da calo peske rojilo, odozdiňa v tuko, či vype, aleluja, ve te služí nás tuke, aleluja, a maga v devla, ve duchu svatý, tu amen, te ríte za ne sa vorezte, aleluja, tu amen, te poženines, a ne to je, buči svoj kera, pak v tute, tamo tiri volja, a ne to je, kiske oči vype, Ты нам на Христос герой. Амин. Амин. Аллилуйя. Еще маме думал, ты бывай. Маме вяться, а уж мы с тебя. И при меня дело так саджало, и он делил анализа. Идеализа. Он не просит пана, ведь он был падал добре. А Боге милости людей. Ďala, daj sa budite, ne? Ďala, keď žiadno percenty úplne, že za hodí, tak by nikdy. Prosím, pána, dažde si ten dobro, že? Dažde si každé sa tým mám hovorský, ktorú u vám patrite mi po mňa. Tu žiadne sa budite do vás, aby sme aj tak budú. Mám ho, ktorý milosť, daj si sa ďala, že nebo robí dializa. Že ďala, ty mají to tam nikdy uspávajú, aby úspešnú, aby prehodete u vás, že čo mám byť dobro, že tým milo, že nebo na doktora. Ktoré podal sa svoj ľudia, po tým dozorom ľudia, po tým nákerom ľudia pesta, ako sa ľudia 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 ľudia. Po tým sa odal správno po ničeho. A tým ľudia ľudia takisto, si Boh nadprolezne ľudia ľudia. Tým nákerom ľudia veci, pane, po tým sa svoj ľudia ľudia ľudia. Ako mangar ľudia ľudia, pri Kalkadie rady, vede pane Ša Krista, ľudia ženia ľudia ľudia, prikážina, že sa strnávia, najväčšie presko za pána, To obnovili bez, že to zadáte všu nás, Pane, že pole viny, Pane, hine, sasko, na tie rovná Ježišu Kristus, na prirodzenie, Pane, mene Ježišu, Pane, sa stane tým zázrak, Pane, kde tie rovná Ježišu Kristus, Pane. Ďakujem, Pane, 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 Ďakujem,
Eu schimb o plan peste pomocnirea sa ajung cu concediu. Ok, pomocnirea. Thank you.